Dobre, budeme pokračovať ďalšou teda pripomienkou, ktorá sa týkala... Ja sa ešte pripomienku k tomu bodu 2. Nech sa páči. Vlastne ja by som si myslím, že by bolo rozumné, že chodia tí istí predajcovia, ja si myslím, že viete to zmanažovať aj bez toho, aby sme vyberali tie poplatky dopredu. Lebo vlastne vy si viete tam normálne spraviť, chodia 10-15 stále tých istých a vlastne nevidím tam dôvod proste to obmedzovať jednoducho tým spôsobom, že to musia zaplatiť dopredu. Vy to viete, buď to proste potomosti vybrať, alebo pondelok im proste pošlete faktúru, že ak tam nemá kto ísť, tak oni sú, sa opakuje tých 10-12 predajcov a jednoducho podľa mňa si myslím, že ja by som tam nedával proste tým bod 2. A ako sa bude vymáhať neplatiče? Nie, počkaj, ja sa len chcem spýtať, že teda, keď to má byť, ideme šetriť peniaze, tak akože zaplatíme každý víkend nejakého zamestnanca, ktorý sem príde na hodinu alebo na dve, tak to bude ekonomické. Nie je to ekonomicky podľa mňa lepšie, že vybereme piatok za tie stánky a už aj bude vedieť, že teda máme tu 4 stánky, tak viacej bohužiaľ už nemôže. Ja riešime to, ale teraz príde sem v sobotu 8 stánkarov, tak on čo povie teraz, vy štyria vypadnete von, lebo už ste tu rozložení. On žiadosť musí poslať. Pre mňa je to podľa mňa lepšie, že teda zaplatiť deň vopred a môžu si to aj korigovať, že koľko tých stánkov tam bude. Na rozdiel od toho, keď sem prídu ráno 4 alebo 5, ktorý asi nebude vedieť a budú sa tam dohadovať medzi sebou, že budú teraz za tým zdravotným nedelou 5 a budú sa tam dohadovať. Paolo, fakticky, takto, no? Že on žiadosť musí dať v tom týždni, ale vlastne akože platba môže sa realizovať dnesky. Čiže dá žiadosť a čo by nerobilo aj platbu, kvôli čomu by mal tam niekto prísť. Chodia stále tí s tým. Ale nechápem stále, že prečo by sa peniaze nemali hneď vybrať. Aby mesto malo čo najskôr peniaze. Prečo by chceš pohoršiť mesto? No aj ty ho riešiš, podľa mňa neexistuje. Poprosím neprekrikovať sa postupne, aby sme sa tu rešpektovali navzájom. Hovorí pán inžinier Bierik. Pardon, ale pre mňa je najjednoduchšie, že čo môže byť, že sa vyberú peniaze, a tým pádom si vlastne aj ten zamestnanec toho mestského úradu ukoriguje, budú tam zajtra 4 ľudia, tým aj zvratu. Je to tam, že teda kto nemá, bude to tam, že kto nemá zaplatené, tak bohužiaľ nepríde na námestie. Tí ľudia sami sem neprídu, ani v sobotu, ani v nedelu, lebo ja nemám zaplatené, tak sem neprídu. Ale hovorím, že o tom sa na to veľakrát môže stať, že teda si dajú žiadosť, ale my to nebudeme mať zaplatené, ale kvôli čomu, že keď vybaví žiadosť, tak nemôže rovno poslať aj peniaze na účet, tak to nechápem. A kvôli čomu by to mal chodiť zamestnanec a malo by mesto platiť zamestnanca aj v sobotu na hodinu. Teraz ty to myslíš, až v pondelok by to platil. Áno. Lebo dopredu chodia, že si spraviť, môže tu mať kredit, ale môže sa prehrávať kredit. A keď to neuhradí a budú tu 7 stankárov a teda fakt tých neplatičí, že teda on to nezaplatí v pondelok, tak... Tak na budúce to už nepríde. Takto. Môžeme tomu to predísť, ale nie, my budeme čakať, že teda, či to zaplatí, alebo nezaplatí. Čo by sme nechali. Poprosím vás, rešpektujme sa navzájom, postupne sa hlásme do debaty, do diskusie, prosím vás. Nech sa páči, kto chce reagovať. Nech sa páči, pani doktorka Pialová. Ja si myslím, že tým, že vyberáme poplatok, vopred chránime záujmy mesta. Pokiaľ nechceme chrániť záujmy mesta, tak to dajme na pondelok. No, presne. A je to na pondelok. Poprosím, prihlásime sa do diskusie, prosím, aby sme tu mali nie. Nech sa páči. Vyvinula sa tu rokmi nejaká vykonávacia prax, s ktorou nikto nemá zásadný problém. V podstate, či? Ja mám. OK. Mám. A ty? Lebo, poviem pravdu, už som sa debatoval aj minulý rok, na daňovom s pani, videl som cez víkend 7 stánkov a povedal mi, že pondelok mám vyplatené 2. Ďalej som to potom už neskúmal, ale hovorím, ako, a prečo no, som vybral za ďalšie peniaze. Ale hovorím, treba sa tam ísť len pozrieť, ale myslím si, že tam za veľakrát za tie stánky neboli vybrané budú. Aspoň to môj subjektný názor. Neviem. Máme kamery, treba... Ešte hovorí pán inžinier Bielik, ešte vydržíme chvíľku, nech sa páči. Ja si myslím, že práve, že môžeme týmto predísť, že sa vyberú peniaze popredu, môžeme predísť takýmto veciom. A kde my budeme pondelok naháňať tie peniaze? Keď budeme o peniaze, ak máme teda do tej pokladnici tie peniaze, aby tam všetko prišli, čo na väčšom počte, tak urobím to, že popredu vyberiem. Nebudem naháňať niekde pondelok do toho stredu. Súčasná prax je taká, že ten Veselický tam rád príde, vyberie tie peniaze, vloží ich do pokladnice, vystaví to. A normálne to tak funguje. Funguje to tak 10 rokov, 20 a čo? No, pre mňa to bola tá prax, že ja som tam bol veľakrát pondelok, že teda, čo som tam riešil ešte, asi toto VZN-ko.
s pani na daňovom a povedala mi, ako je pondelok, hovorím, čo cez víkend tu boli 4 stankery. No, doteraz mi dal Marian dal za jedného stankera. Takže ja neviem, ja si myslím, že... Ale dobre, treba dať podnieť a treba... Poprosím prihlásiť sa vždy, prosím vás. No, ale vy ste tu neboli, tak preto... Ja som hovoril, že pre mňa, že stankári, niektorí, že nemajú poplatené veci. No, ale... Ešte predtým pani Prinovská chcela povedať, nech sa páči. Ja som chcela povedať jedno, že pán Veselický alebo nejaký zamestnanec musel v sobotu prísť a ísť na námestie, vyberať peniaze, musel vojsť do úradu, robiť všetky úkony. Akože, na čo? No tak, samozrejme, tak keď vyberá v sobotu alebo to tam kontroluje, no tak asi tak musí prísť. Sa toto deje? Tak však keď nechcete, aby to aby platili vopred, tak ako to máme inak? Ako doteraz sa to robí tak? Príde mi faktúra a ja ho zaplatím. No veď v poriadku, ale... Niekto tam bude, čo keď tam pristane niekto, čo nemá zaplatené a my nebudeme vedieť, kto tam je cez tú sobotu. Tu ide o to, že aby sme... Pani Vierska, počkajte ešte, hlásime sa do diskusie všetci. Nech sa páči, pani inžinier Bierik. Ja sa prihlásim, že ešte vlastne viem, že sa mi zdá, že keď platia tie peniaze, tak sa ma vystaví úločík za to zaplatí. No. Takže budeme ako rozpätne potom ho vystaviť. Prepačte, ale sa páči, pán... Ale chcete všetky peniaze, ale keď tu bude teda jeden zamestnanec chodiť aj v sobotu, aj v nedelu, tak to bude šetrenie peniaze pre mesto, keď bude musieť mzdu zaplatiť tomu zamestnancovi za víkend, ja neviem, ako toto nechápam. Pani doktorka Masaryková, ešte hovoril pani Žerbierik. Dobre, nech sa páči reagovať, môžete, kto chce. Pani Prednoska ešte niečo chce. Dobre, nech sa páči, pani Prednoska, chcete? To, čo som povedala, že vlastne tí ľudia sem budú musieť prísť a vybrať tie peniaze, keď nechcete, aby to zaplatili vopred, tí predajcovia. A ten predajca, ktorý sa nahlási na sobotu, môže tu byť raz, nebude sa mu páčiť, už viac sem nepríde, tak potom budeme, no, ako vymáhať tie peniaze, keď hovoríte, že príde. Nech sa páči, pani doktorka Masaryková sa prihlásila. Ja si myslím, že musí byť v tom, že on má doklad o zaplatení, čiže je každému jasné, že je tam legárky, že tam má byť. Sa preukáže. Sa preukáže. Komu sa preukáže? Počkáme chvíľku, ešte hovorí pani doktorka Masaryková. To je úplne normálne. A tu zase je človek. Prihlásime sa, prosím vás. Musí to byť pravidelné, môže nám na toho prísť. Možno, že príklad musí prísť a keď sa nebude, alebo niekto povie, že bolo tam viac stánkov, ako mali predplatené, príde skontrolovať niekedy. Veď nejaká kontrola určite prebieha na Maskovo, aj policajti majú niekedy cez víkendy služby, čiže, alebo aj pre tých druhých trhovníkov, niekto príde a povie, a ja tu mám zaplatené, a on mu povie, ale už sa tu nezmestíš, tak to ukáž doklad, že to má zaplatené. Aj oni medzi sebou úplne inak sa vedia prezentovať, a preukázať, že ja tu mám zaplatené, som tu naozaj tak, ako má byť. Má to absolútnu logiku. Ja to akože nechápem, prečo ste proti tomu. Nech sa páči, ešte pani doktorka Pila, ešte pred vami pani inžinier Lamoš chcel, tak nech sa páči, ak chcete. Neviem, sme nejaké modernej dobe, nejaké trochu, myslím, že tá dôvera alebo v tom biznise už dneska existuje. A my tu ideme riešiť, chcete poslať faktúru niekomu, nech zaplatiť dopredu na sumu 30 eur. Hej. Už len tie bankové poplatky, jedna vec. A druhá vec je to dokladovanie toho, že aby tá, či tá platba vôbec prešla, on to bude platiť v piatok, tie peniaze prídu až v pondelok. Ale ty si neurobiš fotokopiu normálne. Fotokopie nemôžeš dôverovať. Pani Strkova, hovorí pán Žiňa Lavoš. A ako nevidím dôvod, že proste, prečo by sme tým ľuďom nemohli dôverovať? Nech sa páči, pani doktorka Pialová. Ako teda navrhujete tú platbu? Prevodným príkazom až v pondelok, na základe faktúry, ktorú vystavíme v pondelok? Alebo ako, poprosím vás o špecifikáciu, teda ako by to malo byť? Asi tak by to bolo celkom najrozumnejšie. To znamená, pardon, že niekto sa musí prísť kontrolovať sobotu tie stánky, kto tu bol, tomu potom vystaviť faktúru. Tomu budeme platiť prácu za sobotu a nedeľu? Prípadka. A vy nemáte kamery na meste? Ako identifikuješ človeka? Nech sa páči, pani Torkovská. A keď pani prídu dvaja stankári, ktorí to v živote neboli, tak kde ich budeme hľadať, že kto to je, či to je Ferko, Juško, Jurko, neviem odkiaľ, neviem, nechápem to ako... Riešime fiktívne. Pán Sliško, pán Sliško, vydržíme. Pani Žiela môže ešte hovoriť, pán Žiela. Ale to nechápem. Oni si musia dať nejakú žiadosť, na to, aby tu vôbec mohli prísť. Ale hovorím, tak teda, keď si dajú žiadosť. Tak zaplatia. Pani doktorka. Na to, aby sa mohli prísť. A nebudú musieť zaplatiť. Veľakrát sa nám môže stať, že tu budeme mať aj dlh naviac. Tým, že bude mať zaplatené,
Viem, že keď si s Marianom som rozprával, že veľakrát tu potom musel chodiť a robiť medzi nimi, že kto kde bude stáť. Tak ako aby sme tomuto predišli, tak dajme tomu, on si zaplatí ten deň, dá mu, ja neviem, číslo, že tuto bude stáť, keď už to je starý a bude vedieť, že tam bude stáť len on. A hovorím, nemusí tu chodiť cez víkend zamestnanec, ktorého mesto musí zaplatiť. Čiže to sú výdavky mesta, je dobrá vec pre mňa. Dobre, a kto skontroluje, keď niekto príde, hoci kto môže prísť, hej, a teraz vlastne on to nezaplatí, nemá žiadosť predávať, niekto to musí kontrolovať. Hoci napríklad ja prídem sem, tu sa postavím, tu to budem predávať predelník, nemám žiadnu žiadosť, nemám nič. Nikto tam neprejde, mestský policajt, veselický, nikto, on si odpredáva a odíde. Čo potom? A môžem ja to povedať? Vlastne raz v pondelok teda prídem sa do roboty, pozrie, koľko tam bolo zaplatených, piatok a pozrie sa, bolo tam 5, 6, 7 ľudí a to je len odkontrolované. A vieme o tom, že tam nebol nikto najvyššie. Presne. Však to je jednoduché. Len to sa dozadu. Už keď to započíte. Otázka je, že... Počkajte, pán, ešte najprv sa hlásil pán Majer, nech sa páči. Keď bude náhodou pršať, hej, a on nepríde, tak sa mu budú vracať peniaze, alebo sa mu pokazí auto. Riziko podnikania. To sa môže stať, akože s tým musia uvažovať aj oni... Na druhú stranu, vieme, tam... sa stratí, lebo tým pádom mohol tam byť ďalší. Hlásime sa prosím vás do diskusie. Nech sa páči, pán inžinier Bielik. Vy ste rozprával s dvoma stánkarmi a presne o tom, čo oni povedali, ale to je riziko, že máme veľa kraska. Že máme aj v takých väčších mestách, že musíme zaplatiť dopredu, že bohužiaľ máme také prší a nie sme tam takí. Možno ešte takto sa spýtam otázka. Nech sa páči. Vieme sa vôbec vyhnúť k tomu, aby to niekto v sobotu a nedeľu prišiel fyzicky skontrolovať? Bo ja, predstavte si, že ty pôjdeš, to pán kontrolór mestský príde predávať zmrzlinu, hej? Bude predávať zmrzlinu, on predá zmrzlinu, odíde, hej? Nezaplatí. Nikto ho neskontroluje. Čo? Nech sa páči, pán doktor Kapiel. Keby sme takto chceli tých ľudí kontrolovať, tak tam musíme stať jeden človek od rána do večera, lebo niekto tam príde predávať tú zmrzlinu o 8, niekto ju príde o 1 predávať, niekto ju príde predávať o 12. Tak už tak sa bavme, prosím vás, o podstatných veciach, lebo toto je zasa podľa mňa nepodstatná vec, ktorú tu riešime. Nech sa páči, pán doktor Masarykova. Teraz ste tu spomínali, že už je nejaká úroveň a treba dôverovať v biznise všetko. Teraz sa hovoríte opačne. Tak ako, ja dôverujem v tom, že aspoň keď nemajú zaplatené, tak keď to vždy je tak, že môže niekto predávať. Vieš, to nezachytíš. Môže tu byť zamestnanec od 8 do 4 a príde niekto predávať o 7. No, ale to, takto, keby sme všetko riešili, my sa nevyriešime. Nepomneme sa. Môžeme ešte k tomu iba toto, k tomu chcem povedať. Nech sa páči. Vlastne, v podstate riešime fiktívny problém kvôli tomu, že chodia tu stále plus minus tí istí. Že sem príde niekto občas, niekto iný, to sa stáva zriedkavo. Hej, takže my riešime nejaké tie medzné situácie, možno zbytočne. Takže vlastne otázka je, že či to vôbec akože takýmto spôsobom treba akože riešiť, hej, že všetci musia mať to zaplatené dopredu. Či to ako to máme teraz, či ako, je to nejaký problém? Pán inžinier Bielik sa hlásil prvý, nech sa páči. Tomuto pohľadu na toľko. Teda, keď chceme čo najviac peniaze ušetriť a chodia tu tí istí, tak vlastne je to super, že vyšetujú tú žiadosť a zaplatujú tie peniaze. A vlastne pán Veselický opravdu napíše vaše číslo, alebo ty bude stať tu. A oni už vedia tie svoje číslo. Takže on sem vlastne cez víkend ani prísť nemusí vôbec. Je to vyriešené. Vydržte ešte, pán poslanec Tyško, ešte sa hlásili, pani doktorka Masarová aj pila. Nech sa páči, pani doktorka Masaryková najskôr. Tým, že som poslancom Rajeckých Teplíc a chránim záujmy mesta a obyvateľov, je pre mesto výhodnejšie, keď sa to zaplatí vopred. Keby som zastupovala predajcov stánkov, je výhodnejšie, keď to zaplatia v pondelok. Tým to končím. Nech sa páči, pani doktorka Pialová sa hlasila. Niekto si tu zaplatí, že sem chce chodiť predávať každú nedeľu celý rok. Tak si zaplatí tú sumu na začiatku roka a máme to v príjmoch za celý rok. A nemusíme teda čakať, kým on príde vždycky. Aj toto je výhodnejšie pre mesto. Takže ja nerozumiem tomu, že prečo sa fakt bavíme o tom, že tu zastávame záujmy stankárov na námestí. My nezastávame záujmy stankárov. Nech sa páči, pán Stiško. Ja by som navrhoval, teda, že keď hájime záujmy mesta, tak navrhujem tak, že vlastne kto si chce poistiť to miesto, nech si tomu podá žiadosť a nech si to uhradí dopredu a má garanciu, že to miesto bude mať, hej. Ale, áno, ale akože môže nastať tá situácia, že niekto môže prísť ad hoc, hej, a že tým pádom prichádzame o príjmy. Toto je o záujmoch mesta tiež.
Prepáčte, pani doktor, ja tu chcem reagovať. Ako prídeme o príjmy, keď on to miesto sa tam zabezpečí tým, že si ho zaplatí vopred? Áno. Že, tak kto chce ako mesto príde o príjmy? Nie, to ma zaujíma, lebo si hovoríte, že mesto príde o príjmy. Áno, áno. Ako? Tak, že vlastne ide o to, že kto chce mať garanciu, že to miesto má, zaplatí vopred a tým pádom my budeme mať príjmy, on má garanciu, že tu v ten deň môže predávať. Ale je jedna situácia, že niekto chce prísť, ale ešte nevedel dopredu. My mu tým pádom, že on to neuhradí dopredu, môže prísť, uhradí to neskôr, ale neprídeme o tie potenciálne príjmy. O to ide, že vlastne nevyhýbajme sa platbe vopred, pri platbe vopred vieme garantovať konkrétne miesto, ale že pokiaľ niekto príde bez toho, aby to mal, že neobmedzujme to, že akože nemôže prísť. Toto je pointa. Počkajte, pani doktorka, pán poslanec Liško, oni keď si zaplatia vopred, podávajú aj žiadosť vopred. Tu ak príde ad hoc nemôže prísť niekto v ten deň. On si musí už dopredu dať tú žiadosť. My už dopredu vieme, koľko sa nám nahlasili tých 24 hodín vopred. Tu nemá kto prísť už ďalší. Takže my o nič neprídeme, lebo ten predaj cesto aj tak bude musieť zaplatiť, že aj tak bude mať mesto príjem. Čiže keď nepríde jeho vec, neprišiel, ale zaplatil proste, lebo podal tú žiadosť, to už je mohlo mu prísť do toho niečo súrne, nejaké iné neočakávané udalosti, to už je na ňom. Je to riziko podnikania, ale je to uhradené. Máme žiadosť, vieme, koľky tu budú. Tým pádom ad hoc ani nemôže nikto prísť ten deň. A dopredu, keďže bude chcieť prísť aj ad hoc, tak si dá tú žiadosť. Tam zamestnanec povie, no ale máme už plne obsadené trhové miesta, žiaľ, nemáme vás kde umiestniť, nehnevajte sa prísť, skúste na budúce prísť. Ja nevidím tam nejaký dôvod, že ako by malo mesto prísť o príjem. No nemôže sa stať, že niekto chce prísť ad hoc. Čo je to ad hoc, mi povedzte? Ja som príde a proste niekto vytiešuje, dá dokasy do mesta. Toto teraz mi povedz, tam musí podať žiadosť 24 hodín vopred, aby sme vedeli, lebo tu sa môže potom nastať úplne, tam by nebol v tom poriadok. Tam ráno príde 20, budú tu čakať, ja neviem, cez noc a nahrnú sa ma tam 20 ľudí. Ja som tu vopred, nie, ja som tu vopred. Koho teraz uprednostníme? Ja ešte. Preto sú tie žiadosti vopred, aby sme mali v tom poriadok a aby sa to jednoznačne umiestnilo. Tam nemá ako prísť mesto opriem. Nech sa páči, pani doktorka Pielová. Komu to zaplatí? Veselickým. A Veselický tu bude čakať na mieste celý deň, či niekto príde ad hoc? Tak to robí 10 rokov. Dobre, takto. Zoberme sa tak, že pán Veselický, áno, je tu zamestnaný, ale on o 10 rokov, alebo o 15 rokov, alebo kedy bude na dôchodku, bude tu naozaj zamestnaný, ktorý bude ochotný tu byť každý víkend? Budeme mu náhradného voľno dávať sa, preplácať a tak ďalej, brať sobotu? Ten zamestnanec môže byť z iného úplne z okolia. Áno. Akože ale ja nevidím naozaj ako dobré pripomienko, dali ste, OK, bavili sme sa tom, ale ja fakt nevidím tam teraz nejaký racionálny dôvod, prečo by to tam nemalo byť, lebo mesto chce ten príjem mať. A nevidím dôvod, akože prečo by ten predajca nemal dopredu si uhrať. Akože z akého, povedz, jeden naozaj taký racionálny dôvod, prečo nie. Že ako by to bolo, prečo by to bolo výhodné pre mesto, že by zaplatil inokedy. Takto vieme, uhradí, má to riziko, bude viazaný tým, že by mal prísť. Tak preto teraz, podľa mňa to bola zase zbytočná diskusia teraz s tomuto. Nech sa páči, pani prednostka. Ja chcem povedať len jednu vec. Každý predajca, ktorý príde do hoci ktorého mesta, hľadá takéto VZN na stránke mesta, aby vedel, akým spôsobom sa tu môže prihlásiť. Každý, kto sem bude chcieť prísť, keď si pozrie to VZN, bude vidieť, že má zaplatiť tak a tak, že sú tu takéto pravidlá, dodrží ich a príde. Hej? Takže je to pre nich, aby vlastne mali jasné podmienky a tu je tá jasná podmienka daná. Takže a ja nevidím dôvod, aby zamestnanec musel chodiť v sobotu a v nedeľu do práce, aby to skontroloval. Jednoducho máme to takto stanovené, uvidíme, ako to bude fungovať. Ak budeme mať nejaké dotazy, že niekto sa sem nemohol dostať, budeme to riešiť, dáme návrh, upravíme VZN. Mohlo by to byť tak? Zaplatí vopred na garanciu, ale čo prinesie prax. No, tak, dobre, nechajme to na prax, ak budeme prichádzať o peniaze, tak. Ja sa chcem opýtať, teda ako budeme prichádzať o peniaze? Že konkrétne ten človek chce prísť ad hoc, hej? Čo napríklad, ako dobre, sa mu pokazí na niečo, alebo počasie. Dobre, ale znova prejdeme to, ako príde ad hoc, keď dopredu musí podať žiadosť aj zaplatiť? Ako prídeme o peniaze? Nie, ale ako ráno a že ale nemôže v ten deň nemôže, on nemal žiadosť deň vopred. Nemôže. Oni si plánujú, ale on nemôže tu prísť. Sobotu ráno teraz sem nemôže prísť niekto, že by si proste idem predávať. Nebude mu vyhovené. Večer rozmýšľaj, že jeden deň. Nech sa páči, pani doktorka Pielová. Pán poslanec, pani doktorka Pielová, že nemusí si dávať žiadosť.
Že on, no, on si musí žiadať. Nie, on to tak chce zmeniť, že on si nemusí dávať žiadosť, že on sa len príde na námestie a my tu bude, nejaký zamestnanec tu bude čakať na mestskom úrade, že či niekto príde ad hoc a toho zamestnanca teda my zaplatíme tú sobotu alebo nebude. Ja som to takto pochopila. Je správne to chápem, či to... Nestáva sa to? Vydržíme, pán Sliško, ešte necháme dohovoriť. Či to správne chápem, takto, to je myslené. Ja to myslím takto, že keď ten človek podá si žiadosť a zaplatí to dopredu, tak má garanciu, že ten priestor má a vlastne je všetko v poriadku. Áno. Môžu nastať situácie, áno, keď niekto príde, pravdepodobne také situácie aj nastávajú, áno, že on tú žiadosť asi nemá, asi sa to stáva. A vtedy niekto príde, skontroluje ráno, si to prejde a pozrie sa, ja neviem, to môže byť mestský policajt alebo niekto a pozrie sa, máte oprávnenie, nemáte, môže sa to stávať, že niekto bez toho, že má žiadosť, sem príde a začne tu niečo predávať, len tak. Uh-huh. To sa môže stať, nie? Áno, mestský policajt ho potom vykáže, lebo tu nemá čo robiť. Spokutuje ešte. Ale sobotu nie, lebo... Ešte dá pokutu, lebo nemá žiadosť. OK, takže keď nemá žiadosť, tak mu dá pokutu. Samozrejme, spokutuje. OK. Ak viete o takýchto veciach napríklad, že sa tu umožňuje, tak to prosím vás, dajte to vedieť. Ja neviem, ale myslím, že to akože, ja neviem, ako fungujú tí predajcovia, ale akože teoreticky môže byť taká situácia. Ja si myslím, že doteraz by ani takto hlásime sa, prosím. Je platné, že musia dávať tú žiadosť. Takže ak sem niekto chodí len tak, že si raz za čas príde, čo si myslím, že sa nestáva pravidelne, že raz za čas si príde niekto, že si myslí, že príde v sobotu ako fajn, ale myslím, že o takýchto stránkarov kľudne, keď 4-krát za rok prídeme, tak nič sa také nestane, ako keď zaplatíme každý víkend zamestnancov mesta. Ukončenie diskusie o tomto bode. Nech sa páči, pani doktorka Pialová. Ja by som predložila návrh o ukončení diskusie o bode, o paragrafe 6 bode 2. K tomuto, k tejto druhej pripomienke, to bolo v poradí. Dobre, tak hlasujeme teda o návrh pani doktorky Pialovej, kto je za ukončenie diskusie k tejto druhej pripomienke, kto je za, nech sa páči. Kto sa zdržal? Je niekto proti? Dobre, takže konštatujem, že uzavreli sme diskusiu k tomuto druhému bodu. Prejdeme teda k tretiemu bodu, k tretej pripomienke. Ešte, áno, ďakujem pani prednostka, ešte pani doktorka Pilo ešte upozornila počas prestávky, že v paragrafe 6 v bode 2 tam sme mali formulovať, že v prípade krátkodobého prenajmu v sobotu, doba kratšia ako kalendárny mesiac a tak ďalej, keďže sme povolili aj to, ten priestor za lekárňou na nedeľu, tak tam ešte sa bude musieť doplniť a nedeľu, dobre? Aby ste vedeli. Paragraf 6, odsek 2, prvá veta. V sobotu a nedeľu. Dobre? Ďakujem. Prejdeme teda k tretej pripomienke. Išlo o to, že prečo má predajca posielať žiadosť na 3 rôzne mailové adresy, kto potom nesie zodpovednosť za vykonanie úlohy. Prešli sme to tak, že teda návrh bol taký, aby sa zriadila nová e-mailová adresa, napríklad prenajom zavine Žiarske teplice SK, z tejto adresy nastaviť automatické preposielanie správ na ľubovoľných pracovníkov Mestského úradu podľa potreby. Ďakujeme za pripomienku, za tento rozumný návrh na jednu e-mailovú adresu. Konzultovali sme to s pánom, ktorý nám zabezpečuje tieto veci. Nebude s tým problém zriadiť takúto e-mailovú adresu automaticky, kto bude chcieť nejakým spôsobom prenajať, či už verejný priestor alebo nejaké zariadenia mesta, tak bude písať na tento e-mail, kde automaticky to bude preposielané na zamestnancov, ktorí to budú riešiť. Máte niečo ešte k tomuto, k tejto pripomienke, nech sa páči, otváram diskusiu. Nikto nič. Ďakujem pekne. Prejdeme teda k poslednej pripomienke a to je, na základe čoho sa budú môcť udeľovať výnimky pre jednotlivých predajcov. To je týkajúce sa parkovania motorových vozidel na námestí pri ambulantnom predaji je povolené správcom trhového miesta. Keďže odpoveď zo strany mesta bola, keďže nemáme príliš veľa možností, kde umožniť predaj, podľa môjho názoru na tak malej ploche, ako je na meste, je zbytočné to takto rozšľaňovať na, aha, to je na rôzne sadzby aj. Paragraf 10 bod 6, posledná odrážka. Tam je to parkovanie. Paragraf 10 bod 6, paragraf posledná 10, odrážka. Dobre, išlo o to vlastne k týmto motorovým vozidlám, že aby nedochádzalo k tomu, že tam prídu predajcovia, ktorí budú tam mať napríklad odevy, ktoré nemusia mať predaj z auta, proste iným spôsobom zabezpečené, aby tu neparkovali na ploche na meste. Smerovalo sa to na druhú stranu, kde majú
presne parkovacie miesto a hneď majú plochu na mieste, kde by mohli mať umožnený ten predaj. Tým pádom auto majú hneď pri sebe zaparkované, môžu predávať. Výnimky spočívajú v tom, že ak príde napríklad aj pri príležitostných trhoch, ako máme napríklad letné slávnosti alebo iné, keď príde predajca, ako tu už bolo spomenuté, napríklad kávu predávať, alebo nejaké trdelníky, alebo neviem, nejaké grilované nejaké veci, ktoré áno, má to v tom vozidle, tak aby mu bol takémuto predajcovi umožnený. Lebo on nemá na výber, on sa to nemôže vyložiť na nejaký iný drevený stanok alebo čo, ale musí to mať v tom vozidle. Takže toto ide o tieto výnimky, ktoré sú povolované. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto. Nech sa páči, pán inžinier Bielik. No to chápem, ešte asi to parkovanie pri tých príležitostných, že ak to bude 25 stánkov, tak ako 25 aut asi nemalo tam zaparkovať. Takže tie asi budú musieť na tom námestí byť zaparkované. Takýto príklad môže sa tiež udelovať výnimka. Tam bolo tí predajní, bude tu menej stánkov, takže tí kľudne môže parkovať, ale keď budú tieto príležitostné trhy alebo jarmulky alebo niečo také, tak tam bude. Áno, keď budú takéto okolnosti, áno, môže sa... Kde tie auta parkovať? Áno, na to budú slúžiť vlastne tieto umožnené týchto výnimok. Ešte tam bola jedna pripomienka. Skôr ako či by mali alebo nemali parkovať auta na námestí, by sa mali presne našpecifikovať dostupné trhové plochy s konkrétnymi rozmermi a cenovkami. Ak chceš parkovať tu na tomto konkrétnom mieste, alebo viac predáš, takáto je cena. Keďže nemáme príliš veľa možností, kde umožniť tento predaj a máme plochu na meste veľmi malú, je podľa môjho názoru zbytočné to takto rozšenovať na rôzne sadzby. Navyše tieto sadzby by sme mohli meniť až na konci roka, lebo sú zatiaľ vo väzbe miestnych daniach. Keďže tak môžeme o tom diskutovať do budúcna, pre tentokrát by som to ponechal tak, ako to je. Máme malú tú plochu, špecifikovať, že miesto 3 bude mať takú sadzbu a miesto 1 bude mať takú sadzbu na takto malej ploche, to vidím naozaj zbytočné. Keby sme mali viacero ploch, napríklad by sme mali, ja neviem, tuto námestie, ďalšiu plochu by sme mali, ja neviem, desika na ploche pri Kupalisku, čo je tam tá Trnava, takže tam by sa zriadil trh. OK, tam je lokalita, kde je menší pohyb ľudí, tam by sa mohol za menšiu sazbu. Tu, áno, kde je pohyb ľudí, väčšia sazba. Áno, tam by bola logika tohto. Ale tuto na tak malej ploche to rozšľaňovať nevidím dôvod. Nech sa páči, otváram diskusiu. Nikto nič. Dobre, ďakujem. Ukončujem diskusiu k tomuto bodu. Ďalšie pripomienky. Neboli doručené v pripomienkovej lehote. Všetko sme si teda prešli, aj s zapracovaním bolo poslané, aj s vydiskutovaním ďalších pozmeňujúcich návrhov, formulácií, ktoré sme tu mali k tomuto bodu povedané, tak všeobecne ešte k trhovom poriadku. Chce niekto niečo? Posledná možnosť. Ak nie, prejdeme teda k hlasovaniu, k nasledujúcemu uzneseniu. Mestské zastupiteľstvo poprvé prerokovalo všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2023 o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach, trhový poriadok. Po druhé, uznáša sa na všeobecne záväznom nariadení číslo 4/2023 o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach, trhový poriadok. Kto je za toto všeobecne záväzné nariadenie? Ešte raz budeme musieť, lebo toto sme hlasovali o pôvodnom znení, takže ak sa prijal toto, tak to bude bez tých pripomienok. Takže ešte raz, ospravedlňujem sa, že som neupozoril na to, že to bolo k hlasovaniu k vyvesenému. Moja chyba, ospravedlňujem sa. Ešte raz teda dáme hlasovať, predpokladám, ak teda s tým súhlasíte, aby to bolo ešte raz odhlasované. Dobre, takže ešte raz, ideme hlasovať o väzenku, ktoré bolo vyvesené, čiže bez zapracovania pripomienok, ktoré sme tu teraz rozoberali a ktoré boli doručené v pripomienkovej lehote. Takže ešte raz, mestské zastupiteľstvo poprvé prerokovalo všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2023 o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach, trhový poriadok. Po druhé, uznáša sa na všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2023 o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach, trhový poriadok. To je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Pán poslanec Liško, nevidel som zahlasovať ani za jeden z troch možností, takže... Zdržal som sa. Dobre, ďakujem. Konštatujem teda, že toto všeobecne záväzné nariadenie nebolo prijaté. Teda, pôjdeme teda hlasovať o všeobecne záväzné nariadenie v znení a zapracovaní pripomienok, ktoré sme tu mali teraz prerokované. Takže mestské zastupiteľstvo poprvé prerokovalo všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2023 o podmienkach predaja výrobku a poskytovania služieb na trhových miestach, trhový poriadok so zapracovaním prediskutovaných pripomienok.
Po druhé, uznáša sa na všeobecne záväznom nariadení číslo 4/2023 o podmienkach predaja výrobku a poskytovania služieb na trhových miestach trhových poriadok s zapracovaním prediskutovaných pripomienok. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Ďakujem, konštatujem, že všeobecne záväzné nariadenie s pripomienkami bolo prijaté. Tu by som ešte rád teda dodal, že teraz bolo vlastne aj cieľom tohto VZN-ka bolo aj prijatie zlegalizovania námestia ako trhového miesta, keďže bolo to veľa aj okolo toho vášni, prečo sa tam nepredáva. Nebolo to definované v trhovom poriadku mesta ako trhové miesto, námestie SMP pri ambulantnom predaj. Takže týmto uznesením, týmto všeobecne záväzným nariadením sme zlegalizovali námestie SMP ako miesto, kde môžu prichádzať ľudia a uskutočňovať ambulantný predaj. Takže ďakujem pekne. Prejdeme k poslednej... Áno, nech sa páči, pani doktorka Pialová. Môžeme dať o tom teda hlasovať, ak teda chcete prestávku. Kto je za prestávku? Dobre. Ideme posledný bod, ktorý by asi nemal trvať dlho. Dajme si prestávku. Ak teda súhlasíte, že si môžeme dať prestávku. Dobre, tak dáme prestávku.